venujme sa ušatníku dnešnej maniačky. Prvý kúsok, ktorý by som vám chcela predstaviť, je asi táto sukňa. Je taká extravagantnejšia, objemná, veľmi efektná. Páči sa mi na nej vlastne, že je extravagantná, mám to rada. Kombinujem ju už potom len s korzetovým topom a krátkým sačkom, opätkami. Nie je úplne na bežný deň, je skôr na deň, kedy sa chcem cítiť výnimočná. Verím, že všetci buď zo svojich mladších liet alebo detských liet poznajú, keď boli populárne také tie tutu sukničky, ktoré už teraz sú naozaj veľkým gíčom, ale tyl sa ako materiál posunul ďalej a mám rada, keď ho majú aj dospelé ženy, nie iba malé dievčatka v skrini, v podobe takýchto dlhých sukien naozaj pôsobia módne a táto konkrétne v tej krémovej farbe je taká veľmi príjemne neutrálna a dá sa zladiť aj na bežný deň, na nejaké špeciálne príležitosti. Teraz som tak aj s teniskami kľudne. A konečne vidíme sukňu z prvého dňa v akcii. Martin outfit sa mi naozaj páči, je v takom diorovskom štýle, je to naozaj módne, šarmantné a veľmi také kultivované ženské zároveň, takže určite to zaslúži iba pochvalu. Pre mňa jeden z najlepších outfitov vôbec príchodu maniačok, aký si pamätám, a v tomto týždni je rozhodne kráľom doterajších outfitov.